Nazdar, nazdar, milá pedigová košikárka. Častokrát dostávam otázku, že keď pletiem svoj košík, tak sa mi tie osnovy tak krútia. Som Katarína, ale z Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košíky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. A samozrejme, čo sa týka osnov. Ja v mojich kurzoch hovorím všetkým dievčatám, čo majú presne urobiť, aby mali košík rovný. Aby tie osnovy boli krásne rovné a aby aj ten košiček potom držal krásny tvar. Ak ťa zaujíma pletenie košikov z pedigu, ak sa chceš naučiť o pletení košikov z pedigu viac, klikni na odkaz pod videom, pozri sa, čo pre teba mám a ja sa na teba už teším, možno aj v začiatočníckom kurze zdarma. Maj sa krásne a do pletenia!